Binárna sústava je tvorená len z dvoch znakov, z 0 a jednotiek. Naša sústava desiatková je tvorená z 10 znakov, 0, 1, 2 a tak ďalej až po 9. To si všetci pamätáme. A prečo máme my desiatkovú sústavu detská? Je to kvôli tomu, že máme 10 prstov. Keby sme boli Alza Panáčikovia, tak máme asi šestkovú sústavu, hej, má tuším 3 prsty na jednej, 3 prsty na druhej. To je detská úplne jediný dôvod, prečo máme desiatkovú sústavu, lebo ľuďom narastlo 10 prstov. To je fakticky. No ale to nie je dobrá sústava. Dobrá sústava, taká tá hlavná, je binárna. Keby k nám prišli mimozemšťania, budú s nami komunikovať binárnym spôsobom. A tých sústav je samozrejme, že viacej. Môžete mať trojkovú, desiatkovú, osmičkovú, šestnáctkovú, úplne ako len chcete sústavu. Podľa toho, koľko z rôznych znakov použijete. Napríklad taká 16-ková sústava, tá je tvorená znakmi 0, 1 až 9. A potom, keďže sa ľuďom už nechcelo vymýšľať zvláštne znaky, tak sa inšpirovali abecedou, že použili A, B, C, D, F. Hej? Čiže takýchto 16 rôznych znakov použili. Ale bacha, toto je 10 znakov, končíme na 9. Dvojková skončí na jednotke. Takže F-ko 16 znakov končí na 15, aby ste si to uvedomili, že to je 15. znak, hej, poradí. Nie, je to 16. znak, ale reprezentuje 15 číslo, tak. Dobre, teraz ako tvoríme decka v našej sústave čísla? Asi viete. Keď máme 10 jablčok, hej, tak nám na to nestačí 9 symbol, potrebujeme nejaký ďalší znak. Lenže už nemáme ďalší znak, nám došli, 9 bol náš posledný symbol. Tak sa to robí tak, že zoberiem zase prvý symbol a rozšírim ďalší rad o následujúcu hodnotu. My vieme, že zľava nuly nepíšeme, takže vlastne toto všetko vlastne čo boli? Nuly. 0, 9, 0, 0, 0, 1 a tak ďalej a tak ďalej. My proste nuly nepíšeme zľava. No ako by sme robili ďalší, no zoberieme ďalší v poradí. Tentokrát zoberieme jednotku. 1, 1, 1, 2 a tak ďalej až do 1, 9. No a keď nám dojdú zase symboly 1, 9, tak čo robíme? Zase len zoberieme ten prvý symbol a zase zopakujeme celú tú kombinátoriku našich znakov. Hej. Akurát, že teraz rozšírime druhý rad na ďalší znak v poradí. Ďalší znak. A takto v podstate môžeme ísť až do znaku 99. Keď nám dôjde aj druhý rad znaky. A čo potom robíme? No zase začneme od začiatku a začneme od začiatku aj druhý rad, akurát rozšírime tretí rad. Hej, a tak ďalej. Čiže takto to nejako vtvoríme čísla v našej sústave. A decka v binárnej a ostatných tvoríme takisto čísla. 0, 1, došli symboly. Ako napíšem dve jablčka? No jednoducho. Zase zoberiem prvý znak, ale teraz už ďalší rad rozšírim o jednotku. Ako napíšem ďalšie jablčko, tretie? No zase v poradí. A už ma došlo. Hej, tu nám došli dve cifry až pri 99. Tu nám došli celkom skoro, hej, už pri trojke nám došli tie symboly. Ale to nevadí, zachováme tú istú postupnosť ako doteraz. Zase dáme prvý symbol v poradí, hej, tento nultý. Akurát rozšírime tretí rad o ďalšiu jednotku. A zase takto vieme, že 1 a 0, to je vlastne táto kombinácia s ďalším radom. A ešte môžeme dať zase 1, 0, 1, 1 a došli nám. Bohužiaľ, trojkový rad nám došiel zase celkom skoro. Ale čo robíme? No zase ideme od začiatku a rozšírime štvrtý rad. A tak ďalej. Čiže ak sa to uvedomíme, opýtam sa vás, aké podľa vás pôjde číslo po F-ku? F-ku je 15, aké číslo bude podľa vás 16? F1. F1, nejaký názor som počul, super. Skúsi dať radšej nejaký iný názor. 0 tam bude, F0. Nie, to F0. To je už bližšie, ale stále to nie je dobré. Ale je to o polovicu lepšie. 0F? Ani 0F. Je 1-0, nie? 1-0, presne, 1-0. Decka, ten istý princíp, ako sme robili doteraz. Čiže zoberiem zase všetky tieto symboly 0, 1 a tak ďalej. Akorát semka už nebudú nuly, už tu budú jednotky. Čiže 1, 0, 1, 1, 1, 2. Bacha, to nie je 10, to je 16. Akurát vyzerá ako 1, 0. A až dôjdem do čísla 1F. A po 1F ide čo? 2, 0. 2, 1 a tak ďalej. Až dôjdete do čísla FF. To je naša 99 v úvodzovkách, pretože FF neznamená 99, FF znamená 255. Čiže samé jednotky, 8 jednotiek. A ďalšie číslo podľa vás, aké by bolo po FF číslo? Skúste po FF číslo. 1-0-0. Presne tak, 1-0-0. Zase idem od začiatku. Kúkajte, decka. Ono to je úplne rovnaké.
Nové číslo, prvé nové číslo je 10. Áno, prvé nové číslo je 10. Áno, prvé nové číslo je 10. Decka úplne v pohode. Tretí rad vyzerá takisto ako tretí rad, Akurát tuto to je 4, tuto to je 100 a tu na to je 256. Teda, hej, akože reprezentuje to inú hodnotu, ale ono to má tvár ten istý, lebo sa to opakuje. Táto decka nejako sa tvoria čísla. A vy by ste mali vedieť, teda, ako to logicky funguje a teda, aké čísla sú. A mali by ste ich vedieť, alebo teda minimálne ja teda vyžadujem, aby ste vedeli naspamäť čísla od 0 do tých 16 vo všetkých sústavách binárnej, decimálnej a hexadecimálnej naspamäť. To nie je pre informatika nič ťažké. Hej? Čiže mali by ste vedieť, že v našej sústave to je úplne že easy. V našej sústave to je, že 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja vám ukážem prezentáciu. Tam to mám napísané. A tu vám vlastne som aj poslal na EduPage. Čiže to je tuto. OK. Nestiel som v piatok pozrieť aj tú druhú prezentáciu, kde boli aritmetické logické operácie. Nevadí. Každopádne dneska túto tabuľku by ste mali vedieť naspamäť. Hej. Čiže že 0 je 0, 28, 9, 15, ale ešte aj 16 vedie napísať 1, 6. V binárnej to máte 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1 a tak ďalej, a tak ďalej. V podstate, ak si to neviete zapamätať, on sa to dneska veľmi ľahko odvodiť si. V podstate len striedate 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 v poslednom rade. Hej, pravdivo som tabulka minulý rok. Tuto meníte každé dve nuly, každé dve jednotky, každé dve nuly, každé dve jednotky. Tuto každé 4. Hej. A tuto každých 8, lebo to sú násobky 1, 2, 4, 8 a tak ďalej. To sú násobky 2 na n. Čiže toto dneska by som chcel, aby ste vedeli naspamäť túto tabulku, plus ešte 16. Teraz sme si odvodili. Druhú vec, čo potrebujete vedieť naspamäť, je násobky 2 na n. Ja sa vždy smejem, že strojári si vytetujú ozubené koliesko na rameno, hej, lebo to je strojár. Elektrikár si vytetuje R sa rovná U lomeno I. Hej, lebo to je proste OMO vzorec, to je alfa omega elektrikára. A informatik si vytetuje 2 na n, lebo toto je decka vaša alfa omega vo všetkom. Binárna sústava informatika. No a o čo ide? N je decka nejaké číslo, ktoré sa bude striedať od 0 do, mali by ste vedieť od 2 na 0 po 2 na 12 naspamäť. To nie je taký problém vedieť. Koľko je decka 2 na 0 podľa vás? Alebo milión na 0, alebo minus 14 na 0? 1. Všetko na 0 je 1. A 2 na prvú? Milión na prvú, alebo tak? Minus 14 na prvú? 2. V tomto prípade 2. Áno, je to dneska to isté číslo. To je na jedno, na prvú je vždy to isté číslo. No a potom idete ďalej, že na druhú je 4, 8, 16, 32. A ako to ja viem? No jednak viem to naspamäť. Jednak sú také veľmi časté násobky informatika. Hej, napríklad, ja neviem, robím si ikonku, robím 256 na 256. Proste to tak býva. Hej. A ja neviem, koľko máš rámky? A nemáš 500 rámky, máš 512, hej? Alebo ja neviem, no teraz už 500 rámky nemá nikto, ale kedysi, hej. Čiže toto sú decka násobky a sú tvorené v podstate tak, že vy vynásobíte dvoma alebo dvakrát sčítate základ, hej. Čiže inými slovami, 1 plus 1 je 2, 2 plus 2 je 4, 4 plus 4 je 8, 8 plus 8 je 16, 16 a 16 je 32, 32, 32 je 64 a tak ďalej, až po 4096. Čiže v podstate 4096 a 4096 je 8192 či koľko, hej? A viete si to proste sčítavať vždycky takto postupne dvoma. Toto by ste mali vedieť, tieto násobky. Prečo? Lebo je to potom veľmi užitočné pri rýchlych prevodoch. Hej. A nie je to ani problém urobiť takýto násobok naspamäť, sa naučiť. Nie je problém. Čiže toto je druhá tabuľka, ktorú by ste mali vedieť naspamäť. Násobky 2 na n. Dobre, ideme teraz na novú látku, starú látku, ale akože ďalšiu časť. A prevody. Ja od vás nebudem chcieť nejaké prevody z dvojkovej do trojkovej, z osmičkovej do 15-kovej a podobné veci, ako kedysi niektorí naši kolegovia, aj keď to nie je ťažké, tie princípy sú rovnaké, ale mne bude stačiť úplne z dvojkovej do desiatkovej, z desiatkovej do dvojkovej, hej, lebo to je úplne bežná vec, že my používame desiatkovú a stroje binárnu, takže to by ste mali vedieť tie prevody. A taktiež by som chcel, aby ste vedeli z dvojkovej do 16-kovej a zo 16-kovej do dvojkovej, lebo to je potom taký iný typ prevodu
a veľmi ľahký, pamätateľný a tiež sa často používa. Poďme teda najskôr na tento prevod. Dneska máme dva typy sústav. Máme poliadické a nepoliadické sústavy. Poliadické sústavy sú tie, ktoré sú 2 na n, hej? Čiže napríklad 2, 8, 16, to sú poliadické. A všetky ostatné sú nepoliadické. Napríklad 10, 3, to sú nepoliadické. Pokiaľ robíte prevod medzi poliadickými sústavami, môžete použiť následujúci trik, totižto 2 a 16. 16 je 2 na štvrtú, hej, 2 je 2 na prvú. A práve ten vzťah jednotky a štvorky je kľúčový. Lebo platí následujúca vec. Obidve sú poliadické sústavy, ideme z 2 do 16 alebo zo 16 do 2, to je jedno. Ten vzťah je 1 ku 4 a je to následovná vec. Napíšem si nejaké binárne číslo, proste ja neviem, aké jednotky a nuly a koľko chcem, hej. Takto. A toto, že je to po 4, je kľúčové. Ja urobím dneska totiž to, že ja si rozdelím toto číslo po 4 cifry. Hej, 1, 2, 3, 4. Čiarka, 1, 2, 3, 4. Čiarka, 1, 2, 3, 4. Čiarka, 1, 2, 3, 4. A tak ďalej, a tak ďalej. Pekne mi to vyšlo. Keby nevyšlo, tak nevadí. Zľava sa dopisujú nuly. A vy toto číslo, tu štvorciferné, vám stačí vyjadriť ako hexadecimálny znak. Hej? 1, 0, 1, 1 je v podstate 8 plus 3, čo je v podstate, že 11, čo je v podstate, že Bčko. Ja to mám tak zvláštne zapamätané, ale vy sa to na Bifide budete to vedieť. Hej. 1, 0, 1, 0, 1, pardon, je 8 plus 5, čo je v podstate 13. No a 13 vieme, Ačko 10, Bčko 11, Cčko 12, takže to bude Dčko. Môžeme si overiť. 1, 1, 0, 1, hej. 1, 1, 0, 1. Ako som povedal, že 13 a je to Dčko. Hej, keď si to zapamätáte naspamäť, preto chcem, aby ste to tabulku vedeli naspamäť, aby ste vedeli robiť veľmi rýchlo prevod. Je to fajn. 5, 1, 1. Čiže toto veľké binárne číslo je v hexadecimálnom tvare takéto. BD 5, 1, 1. A platí to vždycky aj naopak. Ja neviem, mám, že tretia AI 2020. Hej. Aké to je binárne číslo? Tak ideme na to. Trojka je 1, 1, Ačko to je desiatka, to znamená, že 1, 0, 1, 0, jednotka je 0, 0, 0, 1, dvojka je, že 0, 0, 1, 0, 0 je, že 1, 2, 3, 4, dvojka je, že 0, 0, 1, 0 a 0 je, že 1, 2, 3, 4. Toto divné veľké hexadecimálne číslo, decka, je takýto binárny zápis sa vytvára. Má teda, že je binárnym číslom. Hej. Robíte to po 4, lebo je to 2 na 4. Keby som šiel do 8-čkovej sústavy, čo je 2 na 3, tak to robím po 3. A tiež to urobím tak rýchlo. Hej. A preto chcem, aby ste vedeli naspamäť tú tabulku, lebo potom dokážete vždycky, a on to vždycky vám decká vidieť na 4 cifry maximálny symbol, on to tak pasuje. Hej. Čiže potom by ste mali vedieť všetky zápisy. Ja to mám trošku inak, ja si to pamätám takým spôsobom, že ako som tuto začal, že 1, 0, 1, 1, že je 8 plus 3. No ja si to pamätám tak, že ak je to číslo, ktoré začína nulou a potom nejaká cifra, tak to si pamätám. Hej, lebo to je číslo v podstate od 0 do 7. Lebo to je 1, 1, 1 je sedmička. Tie si pamätám naspamäť. A ak to je číslo 1 a niečo, tak je to číslo od 8 plus a zase to sedmičkové číslo. Takže napríklad mám číslo, že 1, 1, 1, 0. Tak ja viem, že to je 8 plus a 1, 1, 0, ja z pamäti viem, že je 6. 8 plus 6 je 14. A 14 teda viem na spamäť, že je Ečko. Takže viem, že 1, 1, 0, 1 je Ečko. Ale nemusí to vedieť týmto spôsobom. To je len môj vlastný spôsob. Dobre, takže vieme prevody z 2 do 16, zo 16 do 2. Ideme teraz na prevod z 2 do 10, z 10 do 2. To je trošku ťažšie. Ale učili ste sa to v prváku na sieťovkách isto. O čo ide totižto? Vy máte nejaké binárne číslo, napríklad, že 1, 0, 0, 1, 1. 1. Napríklad to je 1. A teraz ten vzorec vychádza z toho, že vy by ste mali každú túto cifru vynásobiť s násobkom 2 na n, čiže 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2, 2 na 3 a tak ďalej a tak ďalej. A vzájomne jednotlivé tieto násobky, spoločné násobky, sčítať. Čiže 1 krát 2 na 5 plus 0 krát 2 na 4 plus a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A vidím vám výsledok. Ale on sa to dneska robí ľahšie. Za prvé, pamätáme si predsa naspamäť násobky 2 na n.
Takže ja si môžem hneď podpísať, že toto je 1, 2, 4, 8, 16, 32. Tam, kde sú nuly, to ani nebudem písať, lebo 0 krát je 0. Čiže to, čo mi ostalo, to sčítam. 32 plus 4 je 36, 37, 38, 39. A je to. Skúsime nejaké iné číselko. 1, 1, 1, 0, 0. Idem na to. Vždycky začínam. 1, 2, 4, 8, 16. Sčítam to 28. Voilà, rýchly prevod. Nepotrebujete si to rozpisovať ako nejakí trolovia na papier. Pokojne, pokiaľ viete násobky, ja vám nebudem dávať z hlavy vedieť do 2 na 12, hej, čísla, ale nejaké 6-7 ciferné číslo by ste mali vedieť proste urobiť z hlavy bez toho, aby ste to museli nejako rozpisovať, hej. Prípadne naozaj nejaký papierik alebo niekde vedľa si napíšete len tie násobky, že ja neviem, mám, že 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1 a teraz, že kde to bude, tak niekde na papierik si napíšem, že 1, 2, 4, 8, 16 nepíšem, lebo tam je tá 0, ale musím si ju zarátať, 16, 32, 64, no a sčítam vám. Pardon, 32 a 8 je pekná 40, 40 a 64 je pekná 104, 108, 109, 110, 111, čiže výsledok je 111, hej. Takto nejako to rýchlo môžete sa naučiť robiť. Pár predcvičení a už to budete mať úplne v maličku. Dobre, keď máme tú binárnu sústavu z dvojkovej do desatkovej, ukážme si aj z desatkovej do dvojkovej. Takže napríklad tam je nejaké číslo 74 alebo 73, to je jedno. Sú dva spôsoby. Prvý spôsob je, alebo to je viacero spôsobov, ale minimálne dva také najznámejšie, je, že hľadáte 2 na n násobok dovnútra. Takže pýtate sa, 64 tam sa nachádza? Áno, takže 64 tam je. Zoberiete z toho 64, ostane vám v podstate 6 plus 3, to je 9. 9, nový základ. A pýtate sa, je tam aj číslo 32? No v 9 32 nie je. Je 16? Zmestí sa mi do 9? Nie. 8? Áno. Čiže áno. Zoberiem 8. Tu som zobral 64 a získal som nový základ. Zoberiem 8 a získam nový základ. 1. Dobre. 4 sa tam zmestí? Nezmestí sa. 2? Nezmestí sa. A jednotka? Áno, jednotka áno. Čiže vieme, že to číslo je takéto 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1. To je jeden spôsob. Kto si to ale neuvedomuje, tak môže použiť nejaký iný spôsob, hej, že následovný 73. A ja to robím takto. 73 je nepárne číslo. Ja chcem pekné párne, lebo dobre sa mi delí, keď sa delí párne číslo na polovicu, nepárne by vám dalo zvyšok. Takže je to škaredé číslo, zoberiem mu tú jednotku a ostane mi pekné číslo 72. 72 dám na poli, lebo idem do binárnej sústavy a vznikne mi nový základ. Takže 72 na poli, to už každý vie z hlavy, hej, takéto malé číselka na poli, to je 35 a 1, hej, čiže to je 36. A to je pekné číslo, takže zoberiem mu 0. 36 na poli je môj nový základ. 36 na poli je v podstate 15 plus 3, to je 18. Na poli 9. 9 je škaredý, zoberiem jednotka, ostane mi 8. 8 na poli je nový základ. 8 na poli je 4, pekné číslo, 2, pekné číslo, jednotka. A pozor, čítame výsledok z dola nahor, čiže výsledok je opäť 1, 0, 0, 1, čo je teraz symetrické číslo, ale to je to isté číslo, čo som si pred chvíľkou vypočítal tým druhým spôsobom, ale z dola nahor. Skúsim nejaký iný príklad, ja neviem, 24, hej, Vianoce sa blížia, 24. Tak ideme na to. Pekná 12, pekná 6, to bude pekné. Pekná 3, a to je nepekná, ostane mi 2 na poli 1, 1. Z dola nahor, čiže výsledok je 1, 1, 0, 0, 0. Toto je 24, decka. Takže prešli sme si binárny prevod, ale máme to tu písané v tomto dokumente, čo som vám vytvoril, hej, že máme prevod z desiatkovej sústavy podľa tohto vzorca, znamená, že z dvojkovej do desiatkovej. Že to roznásobíte, potom to sčítate, prípadne zo 16 do 10 decka nepotrebujete vedieť na spamäť, to jedno druhý sa neučte. Ten vás nebudem skúšať. Naopak z 10 do 2 môžete ísť takto, s tým zvyškom, čo som vám teraz ukázal, a čítate z dola nahor, 16 sa zase neučte, alebo môžete ísť týmto druhým spôsobom, že hľadáte ten násobok 2 na n v tom čísle. Hej. A čítate z hora nadol potom ten násobok. Prípadne 16 platí to isté. Tu sú je prepočet medzi tými sústavami 2 na n, čiže 16 dvojková alebo dvojková 16. Tu máte dneska v tomto dokumente
sústavy. Pre istotu ja vám ho ešte šmarím teraz do chatu, aby ste sa nesťažovali, že ho neviete nájsť tam na tom EduPage, ale máte ho tým pádom aj v chate. OK, takže máme už 6 vecí, čo od vás chcem od vás. Prevod 2, 10, 10, 2, prevod 16, 2, 16 a potom chcem na svojme tabulku 2 na N2 a tabulky binárnu, decimálnu a hexadecimálnu od 0 do 16. A teraz ešte ďalšie 4 veci od vás budem chcieť, aby ich bolo dokopy, že 10 chcem od vás veci. A to, čo od vás chcem, je vedieť logický súčet, logický súčin, aritmetický súčet a aritmetický súčin. Aby ste si uvedomovali, aký rozdiel medzi tým aritmetickým a logickým a naozaj, aká je sila nuly a jednotky. A toto sme si vlastne menej minule ukázali. Takže aké tu buchnem nejaké dve čísielka, alebo aj 3 dám. 1, 1, 0, 1, 1. A tie sú teda veľké. 1, 1, 0, 0, 1, 0. A posledné dám 1, 1, 0, 0, 0, 1. Hej. A chcem ich vyrátať, tak decka robí sa to následovne. Najskôr si teda vyrátam logický súčet. Logický súčet je easy. Logický súčet decka funguje tak, že si všimáte len po stĺpcoch, či sa tam nachádza jednotka. Hej? Plusko a jednotka, to sú strašní kamaráti. Plusko a jednotka. A ako náhle tam je čo je len jedna jednotka, už je to jednotka. Hej? Keby ste mali 40 čísel pod sebou a v tom stĺpci nájdete čo len jednu jednotku, už to je jednotka, už nemusíte hľadať ďalšie. Takže nie je. Bodka, neriešim. Chápete? Plus 1 je proste 1. Takže ako náhle jedna z nich je jednotka, už je to jednotka. Podobne aj logický súčin, ale ten je proste presne opačný. Hej? Podobný, ale presne opačný. Pointa je v tom, že tu teraz hľadám nulu, lebo krát 0 je 0. Takže je tu niekde 0? Není. Je tu niekde 0? Není. Je tu? Áno, je tu. Bodka. Takto rýchlo to robíte. Za 2 sekundy máte aj šesťciferné trojité číslo spočítané. Nie je to vôbec ťažké, decka, lebo to robíte len po stĺpcoch a v podstate hľadáte jednotky alebo nuly. Treba sa naučiť to rýchlejšie formy, potom si aj vlastne uvedomíte, že tá jednotka v logickom súčte mení hodnotu a nula v logickom súčine mení hodnotu, maskuje. Čiže toto bolo easy peasy, to nie je nič ťažké. A teraz to je trošku horšie s tým aritmetickým súčtom. Aritmetický súčet je už trošku náročnejší. O čom hovorím? Totižto pani učiteľka na základnej škole vás učila, že 17 plus 15 sa robí následujúcim spôsobom. A možno aj pán učiteľ, nechcem byť zase sexista. Že zoberete takto prvé číselko a roznásobíte ho s obidvoma ciframi. Hej? Čiže 5x7 je 35, napíšem trojku si nechám. A 5x1 je 5 plus 3 je 8. Napíšem semka. Potom sme čo robili, decka? Roznásobili sme zase jednotku s tými dvoma ciframi. A podpísali sme to. Hej? Čiže Pardon, to už to robím na súčin. Pardon, predbieham. Ešte raz. Robili sa to tak, že ste sčítavali takto tie čísla, neroznásobovali ste ich, to je násobenie, sčítavali ste ich, ale pozor, robili ste si prenos do ďalšieho radu, takže 5 plus 7 je 12, dvojku ste si napísali, jednotku ste si odložili, hej? A potom 1 plus 1 je 2, plus 1 je 3. Takže môžete ma aj upozoriť na to. Takže ešte raz, takýmto princípom ste robili, že ste sčítavali dve čísla a ak bolo, že do ďalšieho radu, že bolo väčšie ako váš rad, väčšie ako tých 10 znakov, tak ste si povedali, koľkokrát ste ho prekonali, toľko čísel ste dali potom do ďalšieho radu. Hej. A decka, tento princíp my potrebujeme dodržať pri binárnej sústave. Je to úplne také isté, len to musíme teda dodržať. Takže ja si vymyslím dve nejaké čísla, alebo čo dve čísla, však dáme tieto hneď, čo sú tu hore. Tieto tri, nech to je zaujímavejšie. A ideme na ten logický, aritmetický súčet, lebo aritmetický je akože matematický, hej, akože že sčítavame jablčka. Hej. Že nie je to logike, hej, matika nemá logiku, matika má aritmetiku. Dobre, takže 1 plus 0 plus 1, decka. Treba si uvedomiť, 1 plus 1 je koľko? 0 a jednotka do ďalšieho radu. 1 plus 1 je 10. Hej. Jednotka do ďalšieho radu. Takže dve jednotky sa mi v podstate môžu akože škrtnúť, vznikne mi 0 a jednotka do ďalšieho radu. Ja to robím tak, že akože, ako bunky, že máte 1 plus 1, tak sa mi rekombinujú, vznikne mi z nich 0, nový prvok a s niečím náhradným, nejakým babetkom pred tým jednotka. Takže ideme na to. Poďme tuto. 1 plus 1 sa mi spojili do jednej nuly, takej škaredej, a vznikla mi teda 0 a 0. 1, 0, druhá 0.
A 0 plus 0 je 0. Ďalej. A pozor, tým, že mi vznikla táto 0, vznikla mi jednotka v ďalšom rade. Takže teraz v ďalšom rade nie sú 2 jednotky, ale 3 jednotky. A idem zase. Táto jednotka a táto jednotka sa mi spojí do 0, vznikla mi jednotka a ostala mi tu 0, 0, 1. To je 1. Teraz sú to 0, 0, 0, 1, to je 1. 0, 0, 1, to je 1. 1, 1, 1. Bacha, tieto dve sa mi spoja, jednotka do ďalšieho radu a ostala mi tu 0 a 1. Nikdy vám neostane nikdy viac ako 0 a 1, lebo keby vám tu aj ostali 2 jednotky, že spojili sa, ostali mi 2 jednotky, tak čo? Zase sa spojili a prešli 2 jednotky do ďalšieho radu. Takže mám to vlastne len 0 a 0. Tieto 2 jednotky sa mi zase spoja. No a táto jednotka už je tým pádom táto jednotka. Výsledok. Áno, je to veľké číslo na rozdiel od logického súčtu a súčinu, lebo tu sú tie prevody do ďalšieho radu. Chápete? Nejaké číslo plus nejaké číslo plus nejaké číslo je samozrejme, že obrovské číslo. To je logické. Mohli by sme si ho previesť do desiatkovej sústavy, aj toto dať do desiatkovej, aj toto do desiatkovej, potom by sme si ho mohli sčítať a výsledok porovnať s týmto, keby sme si zase prevedli do binárnej, malo by to sedieť úplne v pohode. Takže, decka, takto sa robí aritmetický súčet. Áno, veľké čísla a veľa čísel je už trošku horších, lebo sa vám stáva, že vám prechádza viac jednotiek do ďalšieho radu. Hej, vám sa môže stať, že máte 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Koľko to je? No strašne veľa. Ale ľahko sa to dá urobiť. 2 nuly, teda 2 jednotky do nuly, 2 jednotky do nuly. Aj vzniklo tu tým pádom jedna veľká nula. Tieto dva doskopy, vznikla vám jednotka a jednotka. Toto je mimochodom číslo 6. A ideme spočítať jednotky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak to pasuje. 6 jednotiek je asi 6. Super. Takže nebojte sa, dá sa to robiť rýchlo, len vždycky spájajte v rámci toho stĺpca 2 jednotky do nuly, čím vytvoríte jednotku v ďalšom rade. A tu vám ostane potom tým pádom 0. A nikdy sa vám nestane, že by vám ostala iná kombinácia ako že samé nuly a jednotka alebo samé nuly. Hej, čiže výsledok bude buď 0 alebo 1, iné nemôže ostať. Dobre, to je ten súčet a teraz ideme na súčin. A teraz to, čo som písal pred chvíľkou, čo ste ma neupozornili. Koľko to bolo? Že 17 krát 15. Hej. Pozor, krát. Násobenie. A tuto pani učiteľka povedala, že budeme roznásobovať. Že 5 krát 7 je 35, 5 napíšeme, trojka mi ostala. 5 krát 1 je 5 plus 3 je 8. 85. Lebo naozaj 5 krát 17 je 85. A teraz roznásobíme to druhým číslom. 1 krát 7 a 1 krát 1. Ale pozor, dole a doľava. Podpisujem to v ďalšom rade posunuté. Čiže, lebo jednotka je v ďalšom rade až, chápete? Takže 1 krát 7 je 7. 1 krát 1 je 1. Keď to mám takto podpísané, čo sa stalo? Sčítali sme to. Po stĺpcoch, klasicky aritmeticky. 5, 7 a 8 je 15. 5 jednotka do ďalšieho radu. 1 a 1 je 2. 255. Hej? Môžeme sa pozrieť v rýchlosti kalkulačka, či som sa nesekol. Mohol som sa seknúť. Aj profesionál sa sekne. Aj koza sa potkne, či ako to je krát 15. 255, nesekol som sa, nepotkol som sa. A nejsem kozička. OK, ideme na to. Ideme dneska toto isté aplikovať na binárnu sústavu. Čiže vymyslím si nejaké dve čísla. 1, 1, 0, 1, 1. A 0, 0, 1, 0, 1, 1. Napríklad, to je jedno. Hej. A ideme to robiť. Takže postupné roznásobovanie. 1 krát 1 je 1, 1 krát 1 je 1, 1 krát 0 je 0, 1 krát 1 je 1, 1 krát 1 je 1, 1 krát 1 je 1. Decka, keď násobíte niečo jednotkou, vznikne vám to isté číslo. Čiže keď budete násobiť krát 1, len odpíšte to číslo. Len ho odpíšte. Čiže krát 1 odpíšem, ale pozor, musíte ho posunúť v tom ráde na ďalšiu cifru, hej, dole a doľava. 0. 0 krát 1 je 0, 0 krát 1 je 0, 0 krát 0 je 0, 0 krát 1 je 0. Decka, všetko krát 0 je 0. Čiže keď budete násobiť jednotkou, odpisujete a keď budete násobiť nulou, píšete samé nuly. To je ľahké. Takže zase tu bola jednotka. Takže podpíšem 1, 1, 0, 1, 1, 1. A tu sú síce nejaké nuly, ale vieme, že to by som vlastne len písal samé nuly, takže to môžem ignorovať. Lebo potom sa to sčítava. A teraz je dôležité to robiť správne po stĺpcoch. Takže jednotka je jednotka. Dve jednotky sú 0 a jednotka do ďalšieho radu, čiže 0. 1 a 1 mi dá
jednotku do ďalšieho radu a tým pádom tu sú samé nuly. Jednotka sa mi spojí do jednotky a ostalo mi to tým pádom 0, 0, 0, 1, to je 1. Tuto mám, že dve jednotky a dve jednotky. Čiže mi tu ostala vlastne 0. Dve jednotky, dve jednotky. Tým pádom mi tu ostali ako keby, že 2, 4, 0, čiže 0. Tuto zastaný si princíp dve jednotky a dve jednotky. Čiže 0, dve jednotky. Jednotka je tu, tieto dve sa spoja do jednotky. 0, 1. Áno, násobením týchto dvoch čísel vzniklo takéto veľké číslo, ale my vieme, že keď násobíme dve čísla, tak vznikne obrovské číslo, to je logické. Čiže takto vždycka nejako sa to násobí, hej. Treba si dať pozor. Ten princíp je úplne ten istý, čo si naučený už zo základnej školy, ako to robíme teda s jednotkami s nulami. A tu si môžeme veľmi rýchlo zapamätať, krát 1 odpisujem, krát 0 píšem samé nuly. Nezabúdať potržovať. Čiže keby som mal nejaké malé čísla, hej, povedzme, že 1, 1, 0, 1, a mám to vynásobiť, ja neviem, 1, 0, tak toto dáte decka aj z hlavy, podľa mňa. By ste mali dať. Lebo čo to je v podstate? To je v podstate samé nuly a to isté číslo. Akurát posunuté o jedno ďalej. Čiže v podstate to je číslo takéto. To je isté číslo s jednotkou na konci. Nulou na konci, pardon. Lebo sa to posunulo tu jedno. Hej, keby tu bola jednotka, tak to už je trošku ťažšie, to už musíte roznásobovať, ale takéto jednoduché číslo by ste dokázali aj z hlavy urobiť. Dobre, toľko k binárnej sústave.